Správy televízie Severka. Ján Frátrik, pedagóg, básnik katolíckej moderny, prekladateľ z francúzštiny a nemčiny, kronikár mesta Žilina, člen spevokolu slovenských učiteľov a Žilinčan s veľkým Ž, bol jedným zo šiestich osobností žilinského spoločenského života, ktoré založili výberové občianske združenie Zbor Žilincov. A práve Zbor Žilincov bol iniciátorom osadenia pamätnej tabule na dome, v ktorom Ján Frátrik žil. Treba povedať, že Janko Frátrik bol ináč ešte aj športovec, bol vášnivý turista, podielal sa na výstavbe chaty pod Sokolím a bol to taký človek, ktorého možno tí ľudia, keho poznali, ani bohujak nedocenili, pretože chodil tak akože s husličkami. Učil najprv na základných školách po okolí Žiliny, od roku 1942 začal učiť na stredných školách. Po skončení vojny si doplnil svoje vzdelanie na pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. No a potom ďalej učil až teda ako do dôchodku. Mesto Žilina udelilo Jánovi Frátrikovi v roku 1996 najvyššie vyznamenanie Čestné občianstvo mesta Žilina a plánuje po tomto významnom žilinskom básnikovi a pedagógovi pomenovať budúce centrálne námestie pripravovanej zóny Centrum na Hlinách v okolí budovy v Uralu. Ja by som sa predovšetkým chcela poďakovať pánu primátorovi zboru Žilincov, čo vlastne pripravili toto pre Janka Frátrika, teda môjho otecka. Je to krásny pocit, že toto mesto nezabúda. Nezabúda na básnika, ktorý celým priehrštím rozdával porozumenie a lásku nielen svojim blízkym, ale predovšetkým aj jeho verše boli naplnené obdivom k človeku a k rodnej Žiline. Teda ešte raz srdečná vďaka všetkým tým, ktorí sa o tú pamätnú tabulu pričinili. 9. októbra 2016 uplynie 100 rokov od narodenia Jána Frátrika, ktorý zomrel 31. júla 2000 a pochovaný je na starom cintoríne v jeho rodnej a milovanej Žiline. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.